Zdravím všetkých fanúšikov kahlových pecí. Volám sa Maťaš Batol, som kahliarom. Úlohu sme dostali, že máme rekonštruovať starú 50-ročnú kahlovú piecku na drevo. A musím vám ukázať, lebo odkedy robím remeslo, ešte také veci som nikdy nevidel v živote. Úplne vidno neodbornosť. To znamená, že do kahlíc nedali ani hlinu, ani škrídla, len sú tu samotné kahlice. A chýba drôtovanie kahlíc, takže ručne takto vieme všetko bez kladiva rozobrať. Plus akumulácia PC je veľmi nízka, takisto aj účinnosť. Takže teraz to rozobereme a postavíme to odborne. Vyčistili sme kahlice, nechali sme ich vysušiť. Poškodené kahlice nadrôtujeme žiarozdorným lepidlom. Nalepíme a potom môžeme znova nabudovať do kahlovej pece. Niektoré kahlice boli už v tak mizernom stave, že museli sme vyhodiť, takže tam idú náhradné kahlice, ale našťastie nebudú vidno, lebo dáme na zadnú stranu. Keď rekonštruujeme starú piecku, tak stále pozrieme povalu a šopu, lebo veľakrát sa stane, že nájdeme náhradné kahlice, ktoré neboli zabudované do kahlovej pece pred 50-60 rokmi. Ahoj kolega. A tu sme našli 4 rohové kahlice. A to nám úplne postačia, lebo máme aj náhradné kahlice na zadnú stranu. Vidíte, sú v celkom dobrom stave. Očistíme aj tieto kahlice a prekvapíme zákazničku, že bude mať kahlovú piecku o rad vyššiu. Tu vidíte, že kahlica je prasnutá, to neznamená, že musíme ju vyhodiť. Dá sa opraviť, nadrôtujeme, aby mechanicky bola pevná, takže potom vieme zabudovať naspäť do pece. A tu je kahliarský drôt s hrúbkou 2,8 mm, takže nepoužívame hociaký drôt. Takto. Takže to musí držať pevne. Dobre, a druhá strana už nie je prasknutá. Opravili sme takto aj ostatné kahlice. Po vysušení piecka bude vážiť až 1,5 tony. To znamená, že bude mať akumuláciu tepla až 20 hodín s jedným prikladaním. Keby ste potrebovali rekonštrukciu podobnej kahlovej pece alebo si želáte nejakú kahlovú piecku na mieru, tak kontaktujte nás cez našu webovú stránku. Ďakujem.